BM, čaute, to je Gogo, vítam vás u ďalšieho vlogu. Dneska je to vlog číslo 5 a ideme objaviť nový kontinent. Takže zase sa trápoším na internete. A to mám jak kripel, lebo mám stále zlomenú kľúčnú kosť. Mexico City, Vancouver. Všichni sú už v Mexiku, Buenos Dias, ja tak idú. Takže oficiálne som otvoril nový kontinent, a.k.a. Južná Amerika. To na mňa ľudia dívajú. To je spôsob, ako už prísť za hotely. Ona si penčila lami. No takže po 3 letoch a 2 dňoch strávených na letisku a v lietadle som konečne dorazil. Prvé. Nabral som si kokalisty. Jasné, že to musí byť KFCčko, ale KFCčko s naloženým výhľadom. A na mňa dorazila výšková nemoc. 3600 výškových. A ja funím jak taký fuňo. Akože myslel som, že to bude v pohode, ale vôbec to nie je v pohode. A to som len 3600 výškových. Ešte ma čaká 5000. Výhľadom. Schody. Môj úhlavný nepriateľ. Ja už pocítim, že sa mi zle dýcha. A idem, že step by step, srdce mi buší, ty vole, ja som ešte nezažil takéto. Treba si dať koku a bude fajn. Tak to sú dobré halušky, ty vole. No dá sa. Kurwa bober. Bober kríde. Bober škrábe jaja. Nevrala ma dverio. Rio de Janeiro. To som sa premiestil do Ria. Toto je pohľad na letisko. No idem na lesto sa dokopy, ty vole, však ja som posledné 2 noci spal na letiskách. Jednu noc som spal v lietadle a druhú som spal na letisku v lietadle. Na tvrdej zemi. Au. Takže idem to spať. A zajtra nás čaká Sacred Valley. Posvetné Posvetné údolie. 1, 2, 3. Takže máme oficiálne kokalisty. Čajček. To bude pecka toto. No takže čo sa stalo? Jebnul mi na zem mobil a polovicu displeja mám celú zelenú a miesto mi displej ani jede. Čiže potrebujem nový displej, deň 1 a už sa mi dojebal mobil, kde mám všetko, peniaze, letenky, pasy, víza, kokotiny. Yes, dobre sa to začína. A takto to tu vyzerá v noci. Čož je celkom pekné. No takže tu sme teraz pristáli, ty vole, mobil mi funguje so-so, takže raz do hodinky sa zapne, keď sa mu chce, takže ja som rád, že mám mobil. Proste neviem, o 1 som zaspal a o 4 ma budili, že idem na túr a prídem sa mali zajtra a ja že do piče, nie, tak som išiel a dneska ideme šlapať do 5000 metrov nad morom. A to tak vyzerá. Dneska neklimatizovaný, nevyspaný, 5000, bielý monster. No takže tento trek
je odporúčaný robiť na posledný deň iba výlet v Peru, lebo je to 5000, aby ste sa aklimatizovali. Samozrejme, že ho robím druhý deň. Dýcham tu jak kokot. Nachádzam sa momentálne 4500 metrov nad morom. A je 4 km hike do 5000. Tu vole, však ja potom to dám na Everest. No. 10 minút skôr. Ty vole, tá nadmorská výška, riadne píče, ty vole. To je moja rýchlosť toho. Takže, žujem koku. Už ma prestala bolieť hlava a ideme to vyrašovať. Takže takto tu vyzerá celé údolie. Ľudia jak najmaní. Catch him. Catch him. Let him. No a keby sa pýtate, že prečo si za každým, keď cestujem sám, zmážem Instagram, keď sa odpojíš od virtuálneho sveta, tým viac sa spojíš s tým skutočným a musí ťa to rozprávať sa s ľuďmi a je to úplne super, lebo proste nikdy nevieš koho spoznať, alebo bude svoje Tinder vajíčka. Tak to nejak toto vyzerá po tme. No a ja hľadám, kde si opravím mobil, ale ty vole. Mal ten obchod byť asi tu. To je moc nevyzerá ako... Á, dobre. V takomto pojebanom námestí vymenili displej na mobile, ale dali mi tam, že 75 eurový Android displej, takže z môjho iPhoneiku mám Android. Jeba. Takže proste môj displej je tu a ja mám proste z mobilu pojebaný Android. Yes, to som vždycky chcel. Kamoši, čo sa mi práve stalo, že tebe, ja kráčam po ulici a nájdem tam peniaze. A celá oprava sa mi zaplatila tým, že som ešte na ulici peniaze. Wow, wow, wow. Takže sorry. Nič. Kráčal v tmavých uličkách. Toto je tu lokálna krčmička. 5 ráno. Dobré ráno. Dobré radio, citronka. No. Navští ďalšiemu dobrodružstvu. Takže ja som tu zobral si guided tour na takúto dedinku, čo je za mnou. Hory. A to bola najväčšia pičovina, čo som v živote mohol robiť. Ja som tu jediný gringo. Jediný, čo nevie španielsky a iba chodíme po checkpointoch a ľudia chcú od nás peniaze a celé je to taká turistrát strašne. Žiadna príroda. Iba pozeráme túto trhy miestne. No ale jedna super vec, okrem tých turistov, je tu tá príroda, no. To tu ako tak vyvažuje, ale aj tak. Tu je proste hora a v hore je veľká ďura. A že vraj to je amfiteáter, ale podľa archeológov tak to je chladnička. Toto je najväčšia chladnička na svete, čo som videl. To bola najväčšia pičovina zobrať si turistickú túr, boha. Ach, bože, prečo som si toto spravil? Ja som nej turista. No a za mnou sú solné polia, kde Inkovia, teda ešte pred Inkami získavali sol takto z hôr. Vyzerá to epicky. No, odtiaľ to vyteká slaná voda. Takýmito kanálikmi tu porobili jazera a vlastne toto je jeden spôsobov, ako ešte pred Inkami generácia ťažila sol. No a takto ešte stále ručne ťažia sol. No a
Jebmu. Toto som si naložil. A podľa mňa to bude že instantná sračka. Ale uvidíme. Ďalšie preturistikované miesto. Jak to tí kokoti postavili do tej skaly? To je to. Takže momentálne sa nachádzame pod Aitantambro. No a toto je Sun Temple a nechápeš, jak to tu dostali, proste to je žula. A že vraj to zobrali z tamtej hory. Čože je úlet dostať to na takýto kopec do doliny. Ty vole. S tým museli mať roboty. Aspoň tak na týždeň. Minimálne. To majú také polia, nasadenie a tam majú, ja neviem, bytovky. Bytovky kovo beluša, vodárky, ty vole. Altar práško, no pomeň. Obluj. Obluj, poď. Došiel na psa mráz do piči. Dobrý orejný usidovko, deň číslo 3. A dneska ideme na hlavný program výletu, teda skoro hlavný program. A čakám na vlak a idem na Machu Picchu. Ale až zajtra. Takže dneska si dám asi nejaký chilík, alebo pivo, a nie sú Rambix. A zajtra Machu Picchu. Takže toto je moje miestečko. Odchádza vlak. Odchádza vlak. Od Tenčína do Šestína ideme do Machu Picchu. Takýmto údolím sme šli. Toto by som vyliezol, keby sa dalo. Dneska stienka. Joj. Už tam vidím nejaké 7B+. No takže takto vyzerá môj hostel Machu Picchu. Wow. To je do piči, teraz tu mám celý jeden deň a neviem čo mám robiť. Tak idem asi dovolenkovať. Idem sa našrať a napiť. Idem si dať pivo. Tomu, ne? Takže burger zaslúžený za to, že som celý deň nič nerobil. Paráda. Týmto výhľadom. Tuto mal človek zobrať vrtačku do ryti. To je stena, divaj. Tu by sa také športovky dali porobiť, keby sa to očistí. Ježišmária, to je pornožulové toto. No nič. A budúce treba zobrať vrtačku, makitu a celé to tu prevrtať. Ahoj, Pesko. Čo ti? Čau. Ty vole, Pesko má takýto výhľad naložený. Dívajte, akú plážičku som našiel, neviem. To bola taká džunglová cestička a tu som vyliezol a mám takýto výhľad. Čiže s takým výhľadom treba za A nájsť kameň na sedenie, za B otvoriť si pivo. Tam hore je Machu Picchu a tu dole je bordel. To je smutné toto. Ale tu som našiel FAčko. V2. No a tomuto sa vraví pol ryža, pol hranolky. Takže tu boli bieli, Ježišovi rodičia boli bieli, keď sa Ježiš narodil, bol biely a keď zomrel, tak bol jak popol. Ja tomu nechápem. No a dámy a páni, tu je reštaurácia, prosím pekne, v ktorej ti dajú instantné nudle. No takže 5:46, vyrážam z hostela. Hrdlo ma bolí ako kokot. Typek mi tu nachystal raňajky. A idem čakať na autobus. Ale normálne tu ľuďom jebe.
Do piči, to je jak Powday vo Whistleri, fakt. Toto je príbeh o tom, ako som to buď totálne dojebal, alebo budem totálny laker. Podľa lístku som tu mal byť včera, takže wish mi luck, dúfam, že ma pustia. Oficiálne som to dojebal. Ja mám kúpený lístok na včera a oni ma tam nepustili proste. Ja mám močko, ja som sa tu na to tešil a oni ma nepustili, lebo mám zlý lístok na včera. Do piče. Mňa odjebe ma. Si myslíš, že ma niečo odradí do piče, že ja som chalán z Beluše. Ja mám piči, ja tu idem cez džunglu. Ja sa tam dostanem. Ja som neprišiel pol sveta na to, aby ma niekde vyhodili. To môžem jebať. Ja tam proste idem. Kamoši, ja som tu. Ja som sa sem dostal bez platenia. Ty vole, tu je sekuriťák. A ja som na Machu Picchu. Ja som proste tu. Wow. Ideme na to. Oh, wow. No vlog, pozrite na to. Ešte, že to bolo zadarmo. Ty vole, v takýchto kopiskách volať, čo takéto postaviť. Tak to je husté. Klobúk dolu. Ale radšej nie, lebo nemám umyté vlasy. Ale mali tu výhľadíky solidné. To je skoro ako Vršatec. Hrad Vršatec, ale trošku inak. Lepšie zachovaný. Bá, toto je ešte krajšie než Machu Picchu. To je riti. To je pecka. A keď sa pozrieme tam, tak je vidno Salkantay. Čož je 6000 dačo metrov nad morom. Mohol som si to lepšie naštudovať. Tomu ver. Tu by mohol byť stánok s kebabom. A čo mi ešte treba? Nič. Tam je, aha, Boulder Arena. Tam sa môžem vyboldrovať. A tuto sa pôjdem nažrať na kebab. Tu. Tak to jedna hora, druhá hora. To mali budky, možno tu predávali ten kebab. To by som tiež chcel robiť s takýmto výhľadom. Nebolo by od veci. Tak to je čistá fantázia. Bože, toto spodák. Veľký hit, madlo. Ty vole, oni tu mali takéto naložené bouldre. No a keď ste chceli rady, ako sa dá zadarmo dostať na Machu Picchu, tak treba ísť turistickým chodníkom dole, držať sa ľavej strany po vyšlapanej cestičke od psov. Tuto dole vyjdete, treba počkať, aby tam neboli žiadni turisti. Potom, keď tu nikto nebude, tak to sa blíži ku plotu, bežať pri plote. A tadeto, je to najnižšie, tak tadeto preskočiť. A ste na Machu Picchu. Nemáte zač, pre viac travel lifehackov nezabudnite sledovať, komentovať a odoberať. A tak. To je ale nádhera, čo? Je táto stienka. Joj. Toto je pre mňa regulárne ulica, na ktorej sú proste suveníry. Všade si tu kúpeš suveníry. A to je jediná cesta, ako sa dostať na stanicu. Buenos días, ďalší deň, ďalšie dobrodružstvo, teraz sa nachádzame v malinkej dedinke. Tuto je Ausagantès, počkaj, musím sa pozrieť na mapu. Ausagantès 6372 metrov nad morom. Zerám piene koty. Takéto krásne uzaletuje. Cestičky, domček s výhľadom, pecka. Život hajkovať je super, keď si zlámaný. Dorazili sme do cieľa.
takéto jazdečko trošku. Trošku. Iba farba. Ty vole. Takže tuto to nachytila na červenom 4770 metrov nad morom. Ty sa vyparčilo. Ešte raz odprav. To je čurák. On sa tu vyválal a odišiel. Dívejte, jak ma teraz všetky poslúchu. Bé. Bé. Ani jedna neposlúcha. Všetky tie túry tu fungujú tak, že oni ťa dovezú na miesto, dajú ti tam pupetík a odvezú ťa naspäť do hlavného mesta do Kuska. Celé to stojí pod $20. Takže máš odvoz priamo z hostela, jedlo na mieste a pod $20, takže tak. Idem vám ukázať, že čo tu vlastne za jedlo ponúkajú. Chváša. Tu si môžeš nabrať, vybrať. Je koka. No to je, sa tu práve bubati tú travu. Takže toto je môj dnešný výber. Neviem, čo to je. Je to zazvorová polievka a čaj z koky. Dobrú chuť. No tak na záver tu máme ešte takéto hotstringy s výhľadikom. Yes. Je naozaj domov. Tak práve som mnou nahrali interview peruánske tiktokové hviezdy. Oh wow, to bude zase trápas na 10 rokov. Keď si ideme tak kúkať do... Ja som prežraný, boli ma brucho a neviem, či sa za chvíľku nedopícam a tak ma začal hlavať bolieť, že ma odjebe. Ľubujem paralel, paracetamol a spať. A sa tu nedá spať. Tu ideme cez vole kokociny. Kontičko tu majú. Takže nedogrcal som sa, prežil som a ukončujem deň v najlepšom mieste, kde ho môžem ukončiť. Tak, idem si kúpiť paracetamol a spať, lebo asi som chorý na hlavu. No inak nedal som hostel tour, takže toto je moja postielka za 8 € na noc a som tu sám. Idem sa zliekovať a vyzdravieť. Zajtra posledný deň v Kusku, takže idem pobehať mesto a poroztekávať nejaké piče. Tak a toto je miestna tržnica. Takéto uličky sú tu a turistické čapky. Toto tu smrdí ako koriander a samé turistické pasce. To je husté. Tu som sa dostal do nejakého protestu. Tak a teraz tu je market zeleniny, takto na ulici sa tu predávajú veci. Tam sú kurčatá, hygiena 0, vajíčka na slnku skoro. Skrepy koko, šicí meno Zohan. Presne to by som teraz potreboval. Aminko. Tá je elektrika tu. Takže na letisku a ideme na ďalšie dobrodružstvo. Ideme spať v lietadle, aby som ušetril zaostal. Je pecka. Kde mi to letí? Kde je ďalšia destinácia? Vy ešte neviete. Idem do Madrida, do Santiaga, Aeropaque, Miami, São Paulo. Čo z toho to bude? Toto je moderné, vysvietené
pred týždňom som bol úplne, kde si v hnoji som sa valal po zemi, ty vole. Ty vole, ja neviem čo sa stalo toto. Fakt, ja už som prišiel na úplne iné letisko, ty čo. Nestíham sa čudovať. A nemajú tu McDonald's, kokoti. No, ale dívajte na ten Legendary Pool, čo tu majú. Legendárny okamžik na tomto treku, len ti pukačky.